Chlapci moji, dneska mám strašne málo času, takže nikto ma dneska bude nasírať, zdržovať a ani zabíjať. Lebo ja proste dneska ti hovorím, dneska nemám veľa času. Dneska to bude rýchle, profesionálne a epičné vyřízení tohto partu. Vítam ťa, zdravím ťa Ivko pri ďalšom parte z Remafia Definitive Edition. Teším sa, že stále si tu, stále pozeraš retarda, ktorému nejdu vôbec hry, ale aj napriek tomu sa snaží prebojovať s najťažšou obťažnosťou mafie za stratenové edície. Vítam ťa tu, usadca, na tvoju riť, posadca a jedeme pokračovať. Skončili sme tuším tam tá dementná misia pri konci, kde proste pôvodné mafie boli 3 auta, ktoré trebalo strieľať. A tu máš tých aut 500 tisíc. A keď už misie to vyhral, tak dojde ďalšie a nech sa aj posereš. Prosím, že sa sejvo, sejvo sa to, kde sa to sejvlo? A prestanou strieľať, zniž tu, vieš, strieľaj to, kulomec. Ja strieľam jak hovno, ale ja nemám náboje. A je to tu. Zapínaj kanter. Smrť jedna. Ježiši Kristi, ja som ríkal, že to bude rýchlo dneska, nie? To je to veľké hovňacké auto. Tak strieľam do ňoho jak úplný dement. Tak ja strieľam, nekryť po mne, ty idiot. No. Jak sa to dá? Vysvetlím mi, čo som mal spraviť inak? Stračková hra. Prečo sa vôbec ešte hrám? Tak pekne to začalo. Držím shift, hej, držím. Čo? Ja som žil 2 sekundy. Ja počkaj, aha, ja som nepočúval, však on hovoril, že až prestanú strieľať, ja idiot. Ja som už zistil, kde je chyba. Chyba je vo mne. Ja si proste nevšimnem veľký červený barel, čo tam je. Ja si proste nevšimnem, že mám sa skryť, keď strieľa. Ja som ten dement asi, alebo čo, ale fakt ten červený barel, čo minulé v pedom a partáni boli všade tie červené barely, pamätáš si, tak ja proste som ich nevidel ani hovno. Aj minulý diel, vraj proste, ja som mohol strieľať vonku niekam medzi tie policajné auta a tam mal celé rachnúť a hotovo. Proste ja nevidím takéto vec, tak počkaj. No, strieľaj, sa ti prehraje. On to ešte hovorí, že teď, to iba ja nepočúvam. No! Teď, Tome! No, on mi ešte hovorí, čo mám robiť, on normálne ešte mi povie aj všetko. Teď, dobíjej! On ešte hovorí aj, kedy mám On mi ešte aj povie, že kedy mám dobíjať. Čo? Kam? Ešte raz, ja sa nerozumel. On mi ešte presne hovorí, kedy mám strieľať, kedy sa schovať. Koho? Jaká streľba? Kam? Sa presne ukazuje, hej? No, nabí si. Ale už neviem, ako strieľať. Jaj, aha! Prosím, koniec. Počkaj, dáka mi to blbne. Dáka mi to tam sekalo, neviem, či si videl. Tak počkaj. Keď už mi ide proste skill, tak tá hra mi blbne, lebo dačo sťahujem. Tak počkaj chvíľku. Boha, porazím ma dneska. O, to je nekonečná misia. Prisahám ti. Chlapci, po 10 minút som späť. Už všetko pohode. A dokonca som si vďaka tomuto všimol, že je tu napísané házej na nákladňak Molotovi, takže ideme házať Molotovi. A ja už to dokončím túto zasratú misiu. Sprostú, hnusnú, spiet. A jak sa hážu, kde? Hoď to tam! Háž to do Kristovi rady, Tome! Počkaj, mierím, to už musím zhore. No, mrzkiem ti tam normálne aj celé auto. Pane Bože, už prosím skapte. To není možné, ja to neviem trafiť. Oni sa vyhýbajú, prosím. Ty opica! Pane Bože, prosím už nič ďalšie. Prosím už koniec misie. Prosím, už to ukončil, mňa porazí! Tak sme tady, Tome. Vytáhni sama ven, ja jdu vzbudit doktora. Same. Zvládli sme to. Už sme u doktora. Daj mu napiť radšej. Tak to už máš u mne po třetí. Ježiši Kriste, jak ja schopem? Neklopať! Co to děláte takhle? Dobrý večír, mrzí mě, že vás budím, ale měli jsme malou nehodu. Máme tu zraněnýho. Tak ho vente dovnitř. Já chudák. Dostaneš príplatek, neboj sa. Tak fajn. Ja zůstanu se samém. Odvez ten nákladňák. A pak to zavol. Počkám. Chudák. Tome, teď už je to na doktorovi. Nemá cenu, aby jsme se do toho srali oba. Jen běž, Tome. Budu v pohodě. Misia? Tak fajn.
Ukončená misia. Tome, dneska si byl dobrý. Ej! Že už nemusím jazdiť. To sa mi nezdá, že im mňa poslali preč, vieš? To sa mi hneď nezdá. To čo bolo? To čo bol za plat? Čo, že je koniec? Čo? Jedno sáj na bytu? What the fuck? Čo? Počkaj, auto má, alebo jak to je ďaleko? To je tu? Čo? Prečo toto je zakružkované a... Čo? Akože teraz som akože zaparkoval kamion blízko Sári a mám ísť ku nej? Počkaj, kde to je na mapke? Ja to je v ríti ďaleko. Ja to... Aha, na tej minimapke to vyzerá, že to je hneď tam, vieš? Tak mám brať to auto, alebo... Asi... Nápe to auto, tak ja neviem... Zrazu proste on sa usmeje, mám zobrať auto a ideme... Ja som z toho zmatený, chlopci. Ale ideme, Schubert, na štartu, to jedeme. Rádio VLH, iné chce, počkaj. VBDS, aj tak nič nepočítam. Toto Rádio Mafí, to je pohroma, troma slovami, to je pohroma. No, zase prší, zase chčie, idem sa teraz schovať k Sáře do bytu. Zvedavý som, čo sa tam bude diať, lebo toto nebolo takéto, nič nemá byť asi z Mafí, ako ja by som nemal takéto veci hovoriť, lebo ja ako z mojho pamäti si pamätám polku vecí, viac ako polku vecí by som aj povedal, takže ako neviem. Ale uvidíme, šlapneme na to, dúfam, že policajti nás nenájdu a uvidíme, uvidíme. Ja si reštartujem naše Mafí, lebo furt mi teda ako blbne. Dneska neviem, dneska, keď proti mne nie je hra, tak je proti mne nejak obraz tu nejak blbne. No, snáj už všetko pohode, ja už neviem, občas také nejaké divné pásiky mi tu vybávajú a neviem prečo. Ale nemám to už tak. Prosím, vrem, tak už za to nám bude strať furt. Furt od začiatku konca. Kandariti! Vieš čo, už aby som tam bol. O, ma sa urve. Trát obrazom zrazu. Pásiky mi tu behajú. A neviem prečo. Wow, už sú problémy, klasika. Jaj bože. Ja ešte skapem. Ja sa nedostanem ani k Sáre do bytu. Ja nedostanem sa ani k Sáre do posratého bytu a mňa porazí. Ja prosím, nehajte policajti, ja chcem ísť k Sáre a kasenu aspoň pol hodinovú, poprosím. Pátraní sa odoláva, jako dobre, to sú najlepšie slova. Ten, kde to skočil? Ha, a tu je policajto, tu si zrovna si tu spomal. Už sme blízo. Doriti! Som sa pozrel do minimapky. Prosím, nehajte ma. Ja sú dobrý řidič, ja sú najlepší řidič. Tu zaparkuj si a už nech som tam. Bo pre mňa je toto ťažká misia. No, sme tady. Zaklepej a jedeš. Tá ďal to tu? Či kerej dvera sú to? Ja z druhej strany. Á, výborne, to sa už svíci. Otevírej, otevírej, dobrý den. O, otvorenú, otvorenú máme. Tu nepoznajú také čipy na dvere. Prekvapko. Sáro. Či až mám kľúče? Či čo? Jdeš pozdě. Večeře je studená. A do ryti. Ja vykerím polku národa. A ona ma ide zervať? Zaser mi aj sako! Oh. Vezmi si mne. Dobre. Dajky? Misia je dokončená, pane Bože, ďakujem. Celkom zaujímavá kasena, ako vec myslím nedobre ale aspoň tá Sára nebola špina a nezačala pokračovať v tom, čo začala, chápeš, že večera je studená, ty debil, keď sa to chodí domov, ale pochopila ma a síce bolo v jej očiach vidno také mierne obavy, ale pochopila, o čo išlo a dokonca povedala dobre. Dobre, jedeme dále. Čo to príde teraz? Ja sa bojím, aká misia príde teraz. Omeleta! Aj. Dáme si fajno vajco na panvicu a jedeme. Zdravím, šéfe.
Přišel jsem hned, jak to šlo. Posaď se, Tome. Fíha, tak to venku. Máme tu špicla. Ne. Koho? Tvou mamku! Celou noc jsem nespal, jak jsem se na to snažil přijít. Říkal jsem si, že by to mohl být někdo, komu neplatíme slušný podíl. Člověk bez peněz, co by chtěl od Morela na nový oblek. Frank byl pryč, tak jsem zašel do trezoru pro účetní knihy, abych se podíval, kdo vydělává hodně a kdo málo. A co jste zjistil? Že si to ty. Ty knihy jsou pryč, Tome. Frank. Znám ho přes 50 let. Všechno, co mám, jsem získal s ním. A v těch knihách je zapsaný každý vydělaný dolar i každý zaplacený cent. Jestli je Frank předá federálům, je konec. Jestli má Frank v tomhle městě k někomu úctu, jste to vy. Musí to být nějaký nedorozumění. No. Volám mu už od rána. Dal jsem u něj doma. Je pryč. Jeho žena i dítě. Ale proč? Jaká hudbička? To nevím. Jistě měl své důvody. Možná pořád žere ta čupka. Ta, co jste chtěl utopit. Jo. Ta, co jsem pak zastřelil, když mi to nedovolil. Dal jsem pitomec, Tome. Ale záž nezáž, ty knihy musíme dostat zpět. Zmáčkni všechny naše donašeče. Zjistě, co kdo ví. Jaký nasratý. Když najdeš Franka, najdeš i ty knihy. A když je nebude mít u sebe, dostane z něj, kde je najít. Potom udělej, co musíš. Toto je zaujímavé zrobené, počúvaj sa. Ohoho! Vincenzo na tebe čeká s čistým vozem. A ty nekrm tie holby, bo nám obseru auta a potom a rál to bude umývat celý deň. To chceš? No aj tak to nikto nežere. Když se k těm knihám dostanou federálové, bude v sásce celá naše organizace. No ale toto je divné, nie? Lebo on nevie, že to bol Frank na 100% a povedal, udelej, co musíš, nie že zabij ho. Knihám dostanou federálové, bude v sásce celá naše organizace. Dobre, už si hovoril, čo si prepostarec. Chlapci, ja som to nakoniec nedal a musel som to preložiť na ďalší deň, takže vítam vás späť, pre vás to je jeden strik, pre mňa to je ticho, rozprávam teraz ja. Pre mňa to je jeden celý deň medzi týmito dvoma zábermi a jedeme za Vincenzem. Sa mi ľúbia tieto detaily, že tu je fontána a tá voda normálne je až tuto, chápeš, že ako je to cool, že je to prepracované. Aj typeč si random parčí... To čo je? Čo je? Čo? Čo máš? Čo je, detku? Ináč nepáči sa mi táto mafii, ticho! Na zdravie! Na zdravičko. Sa mi nepáči, že tu nemôžeš len tak vytiahnuť zbraň a strieľať po ľuďoch, nemôžeš zastrieť Salieriho, nemôžeš proste len tak robiť hovadiny, musíš proste robiť tie veci, čo treba, no. To je také napaka, no. Nemôžeš nikomu vraziť, vieš, to úplne chýba. Úplne to chýba, ty máš svoj môžeš... Ty si nešika. V mafii jednotke by som ťa už zastrelil, by si už nežil. Ty ďakuj tomu, kto spravil remake. Poďakuj tomu, kto spravil ten remake. Wow, poďme to dokončiť, lebo ja sa nepohnem odtiaľto nikdy, ja budem robiť hovadiny a sa nepohnem sa odtiaľto nikdy. Chod do faka. Však idem, kusím, kam mám ja, však je, počkaj. Ja to ešte rofélim. Však ale ja mám ísť kam, ja som tu a to je, čo? Setřeš hlavky a nájde Franka účetný. Ale však čo? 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 Poraď mi, čo? Čo? Čo robíš? To čo je? Ja mi na opatku dokážeš sa takto na levičke, ty sa normálna. Pane bože, hej na ňu, jak nič. Skápe z tejto mafie. Môžem rozkopať aj košku, prázdny, to by sa brati sa nestalo. Ja počkaj, tu ma čaká také auto, prv musí zvinť, on je tu, ten Vincenzo? Jaže u nás doma, to čo tu má? To, what the fuck? Jaže Vincenzo ako... Čo vy ste hovali, alebo co? Tohle je blbej den, Tome. Čo? Čo? Tohle musíme držet pod pokličkou, Tome. Začni u Biffa, ale nic mu neříkej. Dám ti novou čistou káru. A takovou malou specialitku, jestli chceš. Kebab z Lidla?
Ohoho, z vačku vyťahel zo zadného rytného vačku. Frank uvidí Luparu, bude vědět. Starý způsoby fungují. Sranda, že sa to deje všetko mimo, že normálne takto na ulici a mimo našeho domova. Aha, on už všetko vie, Vincenzo. Dostane sa do Biffovej zastavárne a už môžem tasiť zbraň? Nemôžem, furt. Kolečko nejde, nič nemôžem. Sračka. Tohle by mne nenapadlo. Ne, Fred. No, ani mňa. Aby si ty nebol ďalší, Vincenzo. A ten čo tam chčie v tých kríčkoch, alebo co? Tommy. Čo? Nejaký uchylák to pozná moje meno? Tu má takto piknik. Pomeň už, ale prečo sa mi ľúbia tieto detaily, čo tu spravili, že úplne proste také veci sú tu, čo by si nečakal. Začne to byť zaujímavé, chlapci, začne to byť stále zaujímavejšie. Toto vôbec neviem, čo je za budovu, ale je to označené na mape. Tu sú nejakí naši traja ľudia. Čo, už sme sa presnuli? Na terasu alebo čo? Každopádne ideme do Chinatownu za Buffem, Biffem, či jak sa volá. To sú naše auta, toto? What the fuck, Bolt, kolobežka normálne. Máme Boltík fajný, zelený, klasika. Blbne mi nejaký obraz, neviem, či viete poradiť, ale neviem, či to je, ale občas také, ak keby sa z hora dole taký pásik ide a dačo sa, to musíte to poznať, z hora dole taký pásik a nechápem, čo to je vôbec, aj také by sa k nej obraz. A to by doteraz nerobilo, čo to je? Čo to je zase, úplne to kasný obraz a zážitok z hry. Poďte do fucka taxiky postráte, kolegovci, bývalí. No maj, mi to klepe celou hrou, to je nejaký, neviem, bol nejaký update, alebo čo sa mi to dofakalo? Skúsil som zapnúť VSINC a asi už lepšie, neviem, či je to tým. Asi lepšie, ale neviem. Proste človek si dá mafiu a zrazu mu zblbne aj tá hra. Nie, furt to blbne. Tak čo je zle? Masteru policajti misie a už aj to sprosté zobrazenie. Ja neviem, ja to nemám tak. Možno sa tá hra začne dopakávať po tejto misii, alebo čo? Stratili ste ma a ideme. O, fakt mi strašne trhá obraz, to potrebujem poradiť. To mám za to, že zdražám ľudí, alebo čo? To mám za to, že nadávam na tú hru? To je pomsta? Mafie? China, China, Chinatown, no, čip, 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 ideme na to. Zabi fame, klasika. No, chlapci, tu je parkovište. No, je pryč, uni. Uni. Ho, ho, ho. To sa dá takto? Hop! Mám novú zabavku. Á, jedeš! Mám novú srandu. Á, chlapci. Ja skapem. Odpal, frajere. A ty si čo? Ty si čo? Kľud. A rýchlo teda sem, lebo zavolal policajta a skončil som. Rýchlo, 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 rýchlo. Rýchlo, rýchlo. Okej, mám to tam. Dobrý deň. Tome, tak o co jde? Pojprávaj, pojprávaj. Však povedz mu to. Slyšel si teď něco zajímavého? Co by mohlo zajímat i Dona? To záleží. Ha, nakolik bys si to cenil? Ty hovado. 20 babek. Co takhle 40? Ty hovado. Tak to vyklop. Ve městě je FBI, mají tu nějaký kšefty s Morelem, ale o co jde, nevím. Kde jsi to slyšel? Nějaký komár tu je. Mike Tony ožral u černý kočky nějakýho chlapa a odvezl ho domů. Vytáhnul z něj spoustu věcí. Zajdi za ním. Tak fajn. Čo? Díky. Já nehadám Franka náhodou, ale kdo tu bzučí tu nějaký bezstratný komár? V oktobri postratom tu bzuka zastratý komár. Takže ideme za nějakým... Za kým? Malým Tonym a ten má nejakého typka, ktorý dačo vie, takže ideme zistiovať proste veci. Ideme proste zistiovať, čo sa deje. Čávej, 40 dolárov som mu dal hovadovi za jednu vetu. Ten vie, ako zarobiť. Ič, sorry. To som nevedel, že až takto sa dopadne ten typeček, ktorého prejdem. Tento tu grcá. Čo tam hráš? Koronavírusy? On tam chčie. On tam takto chčie? Vám preplo? Ja to ja som postrílal, aha. A oni čo im robia? No mne je zle. Ja idem do fuck outa to. Divní ľudia, poved. Zdravie sa na túto misiu, čo to bude s tým Frankom. Jak to celé dopadne, strašne som zvedavý. Lebo začne sa to dofakávať ako brutálne. Keď Frank, čo je úplne typ spolahlivý človek, čo nám ešte diktoval misie, čo nás karhal, keď sme sa flakali, čo s Donom 50 rokov sa pozná a spraví takúto hovadinu, sa mi to nezdá, možno proste len zobral tie účtovné knihy domov, neviem, na prácu z domova alebo čo, alebo ja neviem, zobral si ich na home office a my ho ideme zabiť kvôli tomu. Neviem, musím ho stretnúť a zistiť, čo mi povie až potom strieľať. Ale najprv malý Tony. No ja som zvedavý, úplne natešený z tejto hry. Stále trebuje nejaká posratá ťažká misia. Už som tu, už som tu, už som tu. Policajti, prosím, nie. Normálne hezka bez policajtov ideš, v čo, čo si? Nice. A sme tady. A sme tu. A sme na míste. No a kde to? Tento zametač je malý Tony, alebo co? Kedy je malý Tony? Malý Tony Slav. Tuto o dverách? No. Jedeme. Dobrý deň. Jaký barík, jaký barček, dalí mi. V pořádku, Tome. Až na tvoju paricu. Čo s ňu chceš, to je on? Ja, to je on. Počkaj, môžem si najprv sadnúť na bar?
Nie, to sú cigaretle, ale ja že si môžem naliať už jak na tej lodi. To dúfam, že bude na tej lodi, že alkohol si môžem naliať, to sa teším na tú misiu. Tu si môžeš čo? Sadnúť? A tu máš ďalšiu sračku. Čo tu ešte máme? Už nič? Už asi nič, tak poviem pokecaj, zaraj biliardos. Ne, to není. Co je s tým chlapem od federálu, co si ho vez domů? Jaký drsný. Přišel na drink, skončil u 10. Hledal lidi na hlídání nějakýho úkrytu. Kde? V Oak Hill, na rohu Pine. Dal mi 10 babek, abych ho tam odvezl a držel hubu. Nepodarilo se. Z něj, že radní Giloty vyjednal nějakou dohodu mezi Morelem a FBI. Chystali se tam na někoho zakleknout. Proč nám to kurva neřekl? Ale řekl, Tome. Hned jsem s tím šel za Frankem. On to do noviny řekl. To je špinavec. Ne, neřekl. Tome. Co ti preplo s hlavou? Co se děje? Mimo prepínajen, toto robila naša fyzikárka. Ještě na základ, keď sa mali takúto fyzikárku a aj takto trás hlavou furt. Jak tebe, Tony? Čekuj ho, no už je pohode. Dobre, takže máme potvrdené, že dejú sa tu sračky s Frankom. Že je dačo zle a ideme rovno do auta, nič mu nepoviem a ideme hed. Nič nikomu nepoviem, padáme do faka. Tu sa informácie šíria rýchlejšie, jak u starej susedy cez kukátko. Jedeme. Rovno otoč a ideme na úkrytu. No toto bude drsné, chlapci. Toto je normálne už teraz to je drsné. Už chcem nejakú akčnú hudbičku a nejakú poránu action. A dokončí to skoro ako za hodinu, prosím. No rozmení to s tým posratým boltem. Jedeme aj s kopce, pôjdeme fajne. Dúfam, že brzy idú. A už nebol mne ten obraz, zaujímavé. Sa to asi rozohrálo, alebo čo? Už to nebol mne. Chlapci, jedeme s kopce s boltom znova. Spomienky na kolobiežku posratú. Ježiši Kriste. Brzy idú? Idú, treba skontrolúvať, a sú tu policajti, takže pozor. Ty dement! To je moc. A pestičky nemáme dáke v rádiu. Toto je strašná slabota, táto mafia. Aspoň dáčo. Čo som spravil? Šíle, som išiel 20-tkou, vy idioti. Som išiel len 20-tkou, vy kokovci posratí. Tu som. Na pokutu. Som sa zlakol. No však dáme pokutu. Tu máš na rožky. Stresku. Niekud toho chlapa poznávam. To nie som ja. Ja ešte sú takí sprostí, tí policajti. A čo som vôbec spravil, ty idiot? Aj nepoveď, to je zasran. A ať už sa to neopakuje. Podobaka! Tí, čo sú akční? Dve auta nastaví kvôli nejakému dementovi, čo ho nahlásili a nemajú žiadne dôkazy na mňa. Ani hovno na mňa nemajú. A ty čo máš za prdítko? Toto je už sila. Ideme do faka. A to kde je ten úkryt v Richie? Ježiš, to je až tuto? To je v tom Oakwoodu. Aha! Čo tam nájdeme? To fakt nechal... Ty idiot, poď sem. Prečo po mne trúbi ten kok? Ja si ho pamätám, to je tento retard. Počkaj, to je ten predu. Vychádza z bočnej uličky a trúbi po mne jak úplný idiot. Poď sem. Tu si vystup, prosím ťa. Znova trúbiš. Ja ti tú trúbu narevem do krku, ty idiot. Narevem ti ju do krku, ty kok. Do krku ti ju narevem prostú trúbu, ty idiot. Prostý zasratý. No. Bolo ti to treba? Ale žiadna pomoc nie treba, aby som vám nepomohol do hrobu. Demencia, títo ľudia. Mňa tu srať nebudete. Kľudná odvička, fajnovička a jedeme. Tak sa predstavujem. Čilec a pohoda. Policajti oproti, čavec kolegovci. Policajte hlási, že už sa blíži. Teraz tam nemôžem ísť do faka. To musím otočiť rýchlo dáko. Dement 1, dement 2. A choďte mi do faka, ja tu skapiť nebudem. To si vyhoď z hlavy. Jaká zátarasa zase? Vy idioti, ja tu skapiť a nebudem, ti hovorím. Vy dementi, na úrve z nich. Počkaj, dáme manévre a skončili ste. Oni to dávajú, počkaj. Manéver. Takto, to nemôžu dať. On to vybral, tento manéver neprežiješ. Ahahahaha, profi. Ahahahaha. Easy. Najlepšie im ujdeš pešo, to je proste, to je klasika overená. Naskákejte na nej, no poďte skákať, dáme kopu. To sú dementi. Najlepšie sa ujde policii proste pešky. To je tak easy toto. No, ukradel som auto a jedeme. Ješ, policajte za nami, ale do faka. Zdrhaj. Kým na mňa prídu, rýchlo preč. OK, odbočil. Easy. To sú dementi. Dobrý, páni policajti, dobrý deň. Boha, ja mám zás čtvrťku života. No a sme na míste. Čo teraz? Kaséra? Tady to bude. To mi aj celú jazdu mi takto odžiť. Odjazdí mi celú cestu, vyvertky pekne to mi. Ja už nemusím hrať. To čo tam vykrúcaš tým volantem? Takože ja neviem cúvať, alebo čo mi chceš tým povedať? Teddo. To je už Morello. Frank. Ty hovado.
Ty hovado. Ty hovado. Na staré kolená si robíš takéto komplikácie v živote. Aha, sledovať ideme. Aha! Aha! Nenápadne, hlavne nenápadne. Ja tam je to onko. Doveď mňa k tým účetným knihám, Franku. A takto. Ja takto. Musím nenápadne pozorovať. Počkaj, nemoc blízko, nemoc ďaleko. Fakt som nenápadný, jak hovno v tráve. To je pohoda, easy misia. Pohoda misia. Prečo stojíš knihy červená, ty si idiot? Ja tu je stopka. Kam to jedu? Ty prechod nepoznáš? By som ma zrazil, ale musím sa mírniť, lebo misia failne. A ja idem na first try, chlapci. Na first posratý try. Kam ideš, ty hovno staré? Neserva, Frank. Bá, to celé mesto pôjdeš, abo co? Musím mít nějakou slezinu. Slezinu? Prasátko slezina? Kde je prasátko slezina, prosím? To čo bolo? Tam nějaký kanál, alebo čo? OK. Nenápadný som strašne fakt, ten čas! Pohoda, rozkrol som na ostral. Stopka, počkaj, OK. Jak to rozbehol, nie? Haló, počkajte ma, chlapci, OK, pohoda. Aha, oko. Skoro sa ostal, ma uvideli. Sa mi nechce ísť táto trasa znova, však to trvá už 5 minút. Na airport. Snad ti nelezú na letište. Aha, kúkam na letište. Kam ideš? Je korona. Nemôžu cestovať, halo. Ten hovat chce zdúchnuť odtiaľ, to on chce zdúchnuť. Alebo ako? Čo je za ľudí? Policisti? Nejaké debilko? Kde to bola nejaká neučina? Počkaj, tu šímam hovadiny a strácam Franka. To čo tu nejaký futbal počúvame, alebo čo ako? Hudbičku chcem. Dobre dlhá cesta, toto nemôžem dlámiť. To kde máte v Ríži až letisko? Už tam budem, prosím, už tam budem? Okej, okay, zabáča. Už sa to blíži, podľa mňa. Airport. Je to tu, chlapci, je to tu, je to tady. To som zvedavý. Oni ho chtějí odlifrovat letadlo. Odlifrovat normálně. Tohle je blbý. Zaparkuj auto na skryté místě, to je kde? Já tuto, aha, okej. Okay. Musíš si všímať barely, pomocné body, všetky reči, nedofailni to, prosím tě, nedofailni to. Okej, okay, zaparkoval jsem a teraz čo? Prohlásil Franka a jeho eskortu. Spravil jsem na čo zle? Však jsem odparkoval jsem, či čo? Já dačo doma, my už to vidím. Aha, já jsem dement. Los Neon Airport, dobre plno tam je. Tam sú hovada. Tam má jakú eskortu? Sami Morelovi vojaci a straty. To niečo musím odstrieľať celé, že to nemusím celé odstrieľať. Oni už poznajú môj ksicht, ale hovada. Jeden mi zamával odznakem a vytáhnul mne ven. Aha. To všetko kvôli Frankovi. What the fuck? Ja nenápadne musím prejsť. Dobrý deň, ja som si zabudol som si tašku. Zabudol som si tašku. Letište je pro verejnosť uzavřený. Ale ja nie som verejnosť, ja som Molieriho synovec. Do fucka, už mám zbraň v ruke. Sa cítim, ako to je ideálne. Čo mám teraz robiť? Z toho vyjdeme, nie? Z toho vyjdeme a bude pohoda. No, easyčko. Prečo by som išiel cez hlavný vchod? Poďme sneaky. Čo? Jak to mám obísť? Tu je takýto malý plot, akože halo, ja som parkourista. Haha, easy. Dementi je lúpi. Teraz čo? Tadial? Kadial, to nepreskočíš už v tome? Ty núbko. Tady by to dal. A tu, počkaj, dvere. Niekto, co se deje? Aha. FBI, jde o nejakou předávku. Sneaky. Niekoho někam převážej. Předávku komu? Ti chlapi u letadla vypadali jako gangstři. Drogi. Beru drogy. Jak to ještě potrvá? Mám každou chvíli letět. Aja. Že by dokud ten jejich vězení neobletí. Spousta těch lidí nevypadá jako policajti. To jsou mafiáni, mafoši. Postratí mafoši jsou to, já vím, o čo jde, chlapci. Idem vám zachránit let. Potichu, sneaky. Prosím, že tato misia pôjde sneaky, to by bylo úplně cool, kdyby to išlo sneaky. Že by se nemuselo střílet ani z kapinet, ani nič. Že by to išlo úplně bez problémů. Pomaličky opatrně, nepozorovaně, aha, tam kdo je. Pomaličky opatruj. A som v ryti. Dožujem Franka na ceste do hangáru číslo 5. Aj ty si v ryti. Nikto sa sejmávať nebude. A je to tu, myslím, že ma majú. Už sa tu nakto vála. Opakovať si puška nechcem, poď sem. A teraz kam? Ty hovno, počkaj. Ja mám iba luparu. Tak to sa poser. To som skončil. Tak to hovno. To ber tú pušku. Ale to je dobré hovno. Tu ber si radšej túto nejaký airport. Hangar 5, to je ono, hej? No ja som v ryči. Nemám náboje vôbec. Ke mne? Pod sem? Do boku? Ty debil, vidím ja teba, tvoju smrť vidím. Toto je v ryči, chlopci, toto je hlboko v ryči. Už sem ide, ty debilko. Ty si dement. Ty si asi dement. IQ 5, ty vole. Toto čo? Toto je
je zase čo? Tato mafia je vtipná hra prostě. Služební revolver, počkaj, čo som to videl. Sebra služební revolver 12. To bude miesto tej pušky a máš je náboje. Fajnové. Počkaj, pozri sa, nič, nikde nič. To dám na first try, chlopci. Zero, dec. First, ostratý try, to čo je? Totka sa strílá. Ideme semka. Normálne po nohách, ty debil. Tu máš čo nejaké zbytky jedla, zbytky od obeda. Dvorazovno uzavrieme letište, ty nás pýtas informátor vymien, aha, informátor. Účety knihy získajeme popřed informátora, to sú hovada. To sú špinavci. Vám to len tak nenechám, vy hovna. Toto nebude len tak. Toto ja pomstím, takéto akcie. Počka, tu boli ešte jedny dvere. Tu boli ešte... Áno! Začali sme bez teba. Aj skončíme, ty idiot. Ty hovne, poď sa, mojko. Počkaj, kde mám tú luparu? To dokončí vôbec misiu, keď nemám tú luparu, lebo ja som tak vytratil tú luparu. Ja dement. To aj aj! To sem si nevšimnul. Najbý si no. Aj sa ti vybilo? Ej hlavička, ej hlavička! Do faka. Ty si ideš, hlava! Mám. Ono zabil no, to teda. Tu je zase vojakov plná rič. A náboj o prázdnu. Ty máš dačo, pištolku dáku, bereš? 18 nábojov, to stačí. Kaď ja sa ide ven? Tu je aut, ty vole. Kde je to letisko posraté? Však tu je hlavný vchod, to čo je? Ja tu budem zase blúdiť, ešte tu nie je čas. Chystám sa, poď. Hopky, šup, tu máme koho? Tu už letisko. To je povie, sa nebudeme srať. Tamto hovno za mnou nebudeme si šímať. Proste dáme raš, rašnime to proste. Rašnime to ako nič. Ty kam strílaš? To je idiot. To je idiot. Idiot jeden, bež. Hovno, skap! To je sračka, trafíš ho proste do hrude a on strieľa ďalej. Tu je strašný problém s tými zbraňami. Počkaj, to sa sejvlo? To sa, počkaj, odkázalo sa, to sa sejvlo tu, nice, ešte máš aj zbranie. Toto bol najlepší sej v mojom živote. Ostreľovacia puška. Počkaj, jak funguje mierenie? Počkaj, ty máš ostreľovaciu pušku? Ohohoho, tak to počkaj. F-kom. F-ko napíšte im, keď skapu. Všimaj si, Fifčo, barely, to je základ. Bam, barel, to musíš. Všade barely, všade sú barely. Ďalšie dve auta idú posraté. F-ko, nice, bam rovno, bam. To je cool. Škoda, že máš iba 5 nábojov. Ty hovno. Do klobúku. Nemôžu, ajaj, oheň, ešte mi to povedal. Aha, tu je hovado. BAM! Nice, hlava! BAM! Chlopci! Ja sú proti, čo tam krývaš? Mám do chrbta! Ty máš koľko života zas? Tam sú náboje dole, počkaj. Postrieľame, čo sa dá, hej? Asi máme všetko, poďme dole. Kto? Kto tu ešte žije? Tu je hovado! Ty spina, BAM! Tak kto ešte strieľa, tam je! Ty zastran! BAM! Aj tu je henhovado. BAM! Haha, šepicu som ti zhodil. A ešte tu je henhovad. BAM! Čo? Mi došli náboje do faka. No si skončil, Tome. Utekaj. Utíkej, utíkej. Šprinty. Nech to fachčí. Kde sú? Tu sú ďalšie hovna? Odkiaľ sem pribudli proste? Odkiaľ? Potrebujem náboje doplniť. Ja ináč skapem. Mám ostreľovačku. Easy! Hop, ísť jeden. Toto je easy misia. Ďalší 10 návojov. Poďme ďalej, postupne, opatrne. Utekaj, utekaj, utekaj. Jako nič, chlopci, jako nič. Tuto teraz nás nikto už obťažovať nebude. Už nikto tu není. Pozeraj sa. Dívaj sa, jako nič. Bude ešte aj molotovy posraté. Letí oheň, chlopci. Nice, a sme tam, pozeraj. A životy dostali. A počkaj. Tu je také hovno. Počkaj, ja to už... Hop! Ajajaj. A som v riti, a som v riti. Kam utekáš z toho hlavu? Počkaj, dúfam, že toto nevybuchne. Čo to je? Jak to je z troch strán chodia? Seč chodíci mŕtvol, a to čo je? Prečo tam zrazu z piatich strán sa narodí, oni dávajú spawn? To je sračka. A už hádže ohej na mŕtvol, to je idiot. Porazí ma asi? Mal som to rašnúť. Ja to rašnem proste. A zas túto. Mňa úrve. Do faka! To je zbytočný náboj. Ja už som po 8 partoch pochopil, či 9, ako funguje bežanie. To nemusíš zdrať, to stačí shift a ide. Trvalo mi to iba 9 partoch, okej? Rašni to, proste to rašni. Proste to rašni. Jak Jožo ráš? Proste nikto tu není? A my sa potom zrazu narodia. Utekaj. Naľavo som videl, že boli barely červené, to musíš trafiť proste, ty hovado.
Potem! Ty hovno. Nikto není vzadu, nikto na boku. Odkiaľ sa tu narodili? Fajne chápem. Bam! Tu sú tie hovna. Ty hovni plesk! Nikto, nikto, nikde. Ty hovno! Ďalší dole. Čo? Čo zase, čo sa teraz stalo? Vysvetlíš mi to, prosím ťa? Aha, tuto idú. Ja to fakt nechápem, toto. Hod tam Molotova radšej. Pane Bože, to je taký neschopa. Ja neznášam túto hru. Tá, ja už neviem, čo tu. Ja už neviem, čo k tomu povedať. Ja to serem, ja to im chcel rašnúť. Ja to idem celé rašnúť, ak to je. Ja sa nebudem s nikým srať. Bám! A proste ideš. Proste ideš a rýchlo dosiahne ten kontrolný bod. A bude to v pohode. Bám! Bám! Skap! Dám a jedeš a utekaj. A rašuj to. Ty sa musíš dostať tam. To je kúsok ten bod. Okašlem celú hru, proste poď. No. No. A čo? Jo. To je tak easy. Táto mafia proste sa som nemôže strať. Ty Dome. musíš využiť tie. Posílá mne Don. To som si domyslel. Mrzí mne, že si to zrovna. Ja mrzí, že ty. Chceš mu nieco vzkázať? Přál bych si, kdyby se to vyvrbilo jinak, ale Morello mě nakonec dostal. V pořádku, můžete vylézt. A to je to. Morello mi nabídl prostý obchod. Do nový účetní knihy za naše životy. A letenky pryč odtud. Už si ty knihy předal? Nejsem pitomec, Tome. Jsou v bezpečí. Morello čekal. Na tohle. Tohle je klíč od schránky v Grand Imperial Bank v centru. Slíbil jsem Morellovi, že mu ho dám, až bude letadlo připravené k odletu. Před odletem si ho měli vyzvednout jeho lidi. O ty jsem se postaral. A jině. Pošli do letadla. No tak máš, Elis. Nastupte si. Franku, musíš letět s námi. Teď to nejde, zlato. Jen se ještě připoutat. Máme tu ještě s Tomem nějaké důležité jednání. Ale Franku... Nastupte si, Marš. Kvůli Elis. Kvůli mě. Nastupte, sakra, do toho letadla. Wow. A nezdržujte! Už ti zaplatili? Jo. Woo! Teď máš výplatu dvojitou. Doprav dámy kamkoliv si řeknou. Ano, pane. Děkuju ti, Tome. Pane bože, Franku. Proč jsi od nás nenechal pomoct? Asi už jsem z toho chtěl ven. Tak nebo tak. Jsem unavený. Z věčního lhaní svojí ženě. Z věčního kontrolování auta před každou nedělní výškou. Z věčního čekání na den, kdy mi Don provrtá čelo. Zatraceně, Franku. Ani ďakujem? OK. Toto je ale dobré vriti. Toto je dobré vriti. Koniec misie, nie? Či? Či čo? Čo to je za zvuk?
tomu to ještě něco povím, hej, k tomu to ještě něco povím. To je sen, nemusím jazdit, já, pane bože, to je sen. Já musím jít do banky, chlopci, to si dáme další díl. To si dáme další, toto nebudeme začínat, toto si nechám na další díl. Bančička, taková bančička. A tam se mají s Paulím, to není na misi a ta bančička, lebo já nevím, taky jsem z toho zmetený, ale každopádně. Prvá věc, nastratý jsem na tu hru, že normálně takto easy se to dalo na klasické obťažnosti, čo má být najťažší obťažnost, se to dalo easy prostě prejsť bez killu, jeden kill jsem tam dal či dva. A rašol som to a easy, to je na vás mysel, ty by si mal najprv odbaviť všetkých superov, to je ako na jednu stranu sa teším, ale na druhú je to sklamanie. A to s Frankom bolo celkom zaujímavé spravené, že vlastne Frank za to asi aj nemôže, že proste mu morel vyhražoval a on sa majú už pokoj, takže nie je to až taký zradca, skôr je to starý pán unavený životom a tak sa rozhodel. Ušetrili sme ho rovnako ako v pôvodnej mafii, čakal som do poslednej chvíle, že ako sa to vyvrbí, nakoniec rovnako a... Neviem, sklamaný som kusej to misie. A hlavne boli tomu, že sa to dal rašnúť. Ako, je to také, že... Čo je? Nechceš náhodou provrtať čelo? Proč mám? To není pistoli. No, bude líp. Dobre bude. No, pamätaj na tieto slova. Dobre bude, no. A ty čo tam chytáš takou? Nice. Vzdal nohy na ramena, že stojí na mieste, ty idiot. To ten... Aha. Dobre. OK, chlapci, myslím, že je to ukončené. Zvedavím sa ďalšiu misiu. Napíšte mi, ako sa vám páčilo. Ak sa páčilo, ale samozrejme lajky, odberi zdieľačky. Ďakujem krásne, že stále sledujete túto mafiu. Teším sa tomu. Majte krásny deň. Lúčia s vami Fifko. Haha, čus. Divné to bolo. Táto misia bola celkom divná. Tak, neviem, také... Divné, také jak keby rašli aj výrobu tejto kapitoly, lebo to bolo také celkom také suché. Nebudem ti klamať, nevidevať.